Toto musím natočiť, pretože takíto ľudia potom spôsobia nejakému chudákovi ujmu na zdraví. No sleduj to. Takto naložený stroj, hej. Tu je 1,20, tu je nič samozrejme a tu je všetko naložené na stojane. Celá váha na jednej strane. Môžu byť takíto ľudia? Stačí sa trošku oprieť alebo položiť ešte jeden kotúč a 200 kg niekoho zabije. Super. Ľudia, zamyslite sa nad tým, čo robíte. A okrem toho, že čo robíte, tak nerobíte za sebou poriadky. Kotúče poopierané o stenu, o zem, len tak na bordel jak v prdeli. Proste hanba. Takýmto debilom by som dal permanentku o 5 eur drahšiu, keď si neváže robotu druhých. Však mňa by hanba fackovala, keby som tak nechal po sebe posilku a mašiny, že by som to nechal tu takto všelijak rozdzigané a vôbec úcta k druhému, že takto príde po mne a musí to tu po mne skladať, aby si on mohol nastaviť stroj a naložiť koľko potrebuje. Takto, keď odchádzaš, by si to mal po sebe nechať a nie je rozhádzané halabala po zemi. Tu 50-kilový kotúč, nikto ho nechcel asi zdvihnúť alebo nemohol, tak to nechal dzignuté na zemi, druhý oprel o stenu. No vám už dziga. Trošku som sa opustil. Pre viac takýchto nadávajúcich videí zoňuchoj odber.